Zdravím, volám sa Tom. A dnes vám poviem niečo o vernostnom programe Bosch Extra. Práve som sa do programu Extra prihlásil a vybral si túto odmenu. Poďme sa na to pozrieť. V programe Extra nájdete veľký výber odmien od skvelých značiek, tak napríklad kvalitné a praktické oblečenie nie len do vášho autoservisu. Ste už do programu Extra prihlásení a zbierate body? Ak nie, môžete sa jednoducho zaregistrovať na webe. Naša kontaktná linka vám v prípade potreby rada pomôže. Účasť v programe Extra je bezplatná a veľmi jednoduchá. Môžete sa teda v pokoji venovať vášmu autoservisu a vyberať z množstva atraktívnych odmien. Prihlásili ste sa na odber informačného newsletteru pre účastníkov programu Extra? Vďaka nemu budete vždy informovaní o aktuálnych akciách pre partnerov a budete tak môcť využiť všetky výhody programu Extra. Jednoducho a ľahko k odmenám v programe Extra. Tak, zbierajte body a bavte sa!